očekuju, Liš strijela opet, joj, struna štreturilom, a stav 0-0. Halo, Fórum, sa oziva potles. Muž so železnými nervami, Mister Zero alebo Macko Macinko. Aj takto prezývali Vladimíra Dzurillu. Pokojná povaha a schopnosť neuveriteľne rýchlych reflexov ho na hokej priam predurčovala a tak z talentovaného brankára vyrástla hokejová legenda svetového mena. Nekonfliktný, usmievavý, pohodový. Taký bol Vlado Dzurilla po celý svoj život až do náhleho a nečakaného konca. Môžem si dovoliť tvrdiť, že taký brankár v histórii na Slovensku ani v Československu nebol. Strašne málo padalo na ľad. On vydržal v tom postoji a mal aj dobré nervy, zdá sa, okrem reflexov, lebo v tom poslednom okamihu spravil to, čo ten super nerátal. Reflex, neuveriteľný reflex. Musím priznať, ja som nebola veľká fanúšička hokeja. Ja som bola skôr fanúšička Vlada Dzurillu. Teda ja som si ho brala ako človeka. Keď sme išli na nejaký zájazd, tak ja som bol pomerne štíhlej postavy, samý sval. A keď som mal túto, som bol úplne chudý, on mi takto natiahol tú košu, sem hovoril, i, si ve forme, dneska dáš 3 góly. Beckenbauer mal ho Nemecko, Pelého mala Brazília, Maradonu mala Argentina a to boli pojmy. A keby som bol svetový tréner svetového mena a zobral hokej 200 rokov dozadu, dodnes, a sedelo by mi 50 brankárov predo mnou, ja vytiahnem Dzurillu. Vladimír Dzurilla sa narodil 2. augusta 1942 v Bratislave. Jeho rodičia vtedy bývali hneď vedľa futbalového štadióna Slovana a tak mal k športu blízko už od narodenia. Rodičia, najmä otec, ho v športovaní podporovali, no spočiatku mali aj iné sny, pretože v ich rodine boli aj majstri hudobného umenia a tak z Vladka sa mal stať klarinetista vo filharmónii. S kamarátom Paľom sa ale chceli stať úspešnými športovcami. Vlado cigaretu, ja cigaretu, to sme mali dokopy, čo ja viem, 11 rokov a takto sme ich skryli do ruky a prišla pani Dzurillová bližšie a hovorí, tak čo chlapci, odkiaľ? No hovorím, boli sme sa tam hrať, hrali sme soritáž, boli sme na Slavke. A čo to máte v rukách? No ja hovorím, nič nemáme, nič. No ona nám utočila ruky a vrazila nám také facké obidvom, že odvtedy sme začali hovoriť, budeme len športovci. Nebudeme nikdy fajčiť. Aby sa stali veľkými športovcami, namaľovali si chlapci rozmery hokejovej brány na múr a s tenisovou loptičkou hrali s kamarátmi zápasy na dvore. Na Vlada letela jedna strela za druhou. Už vtedy vedel, kde je jeho skutočné miesto. V bráne. No ja som videl, keď som mal 10 rokov vo Vladovi talent a hovoril som mu vždy, že budeš najlepší brankár na svete. A váš talent vás dostane do určitej úrovne a prácou sa dostanete 10% navyše, nič viacej. On, niekto má talent tu a on ho mal v nebesiach. Počas štúdia na učňovke už Vlado Dzurilla hrá hokej za dorastencov Petržalského Kovosmaltu. V 57. sa mužstvo aj jeho zásluhou stáva majstrom Slovenska. Záujem zo Slovana na seba nedá dlho čakať. Za 20 hokejok a 20 pukov prestupuje Vlado Dzurilla z Kovosmaltu do vysnívaného Slovana. Kovosmalt Petržalka nemal peniaze, ani na puky, puky bola vzácnosť, nemali na hokejky, tak tým to bol prestup Vlada Dzurillu. V Slovane Dzurilla najskôr chytal druhú ligu. Jeho šanca prišla, keď sa zranil prvý brankár Slovana Ján Jendek. Keď roku 1960 ako 18-ročný nastúpil s nami za prvé mužstvo Slovanu Bratislava a to bolo veľmi za takých zaujímavých okolností. Cestoval asi 10 hodín do Chomutova vlakom, potom do Chomutova nešiel rýchlik, tak prišiel osobným vlakom. Čo čert nechcel, prvý útok na branu Vlado dostal taký, dá sa povedať, poťah gól, bol nervózny. Potom dostal druhý gól, sme prehrávali 2-0, vtedy sme bola tretina a ja hovorím, kamaráti, počúvajte, my sa musíme dať dokopy, pretože to není možné, však by sme ho sem zavolali a teraz my sme tu ako bábovky. Tak sme sa pustili do toho a mne sa podarilo dať gól. Potom dal Gregor jeden gól, myslím, že aj Berek. My tí mladí sme rozhodli ten zápas prospech nás.
a vyhrali sme ten zápas 4-3. Tak ako hráč on byl za pomoci pana Horského, ktorý byl vynikající odborník, vybudoval takový styl, ktorý brankář v té době nehral. On byl velký, on dovedl zmenšovat úhel, byl agresivní proti hráči, co střílili puk, takže vykrýval hodně prostor. Všetci povedali, že pozri Murko, jaký je tosti. No nebol vůbec, on byl samý sval. On má sice těch 95 aj viac kilo, ale jeho ruka byla tak blesková, že to možná Muhammad Ali mal takú, keď dával KO. On to tam švihnul a ten puk si zdrapol a ešte si ho hodil pred seba, obohral dvoch hráčov a prihral na červenú čiaru do protiútoku. Chytil kariéru a to samozrejme už 18-ročný bol vo Švédsku ako reprezentant. To prišiel zo Štokholmu, doniesol pomaranče. To sme čumeli jak elita na banány a pomaranče, čo to je? No a Vlado už nebol ani namyslený, vždy sa len smial. Keď sa ho niekto opýtal, ako sa máš, on povedal, prečítaj si v novinách. Vlado nemal rád hráčov, ktorí moc pred ním chodili a preto jeho sa báli všetci útočníci, lebo on z toho hokejko vedel tak narábať, ten im rozdal toľko rán, ako možno málo kto, lebo on vedel z toho hokejko tak narábať, že to nevie. Tam málo kto mu stal pred bránou, lebo ich osekali ako osekáva stromky. On mal úžasné silné ruky. Vlado Dzurilla zbožňoval rýchlosť a pohyb nie len na ľade. Vyhľadával situácie, v ktorých mohol testovať aj svoje reflexy. A našiel si spôsob jemu vlastný. Kúpil si motorku a tomu urobilo veľkú radosť. Tú motorku kúpil Nortona, s tým bláznil, vždycky niekoho posadil dozadu, pridal plyn, ten padol na zadok, čo on mu odišiel. Tak ja bych s ním nesadol na motorku. Tak on mal Nortona, to vtedy dostal sa. Tak on lietal 130, 140, medzi autobusmi sme išli na... Ja keď som ho videl, ja ešte na železnú studánku v tej úzkej ceste, oni medzi dvoma autobusami s Lukšajderom. Jeden išiel odtiaľ a ješen oproti a oni s tými motorkami medzi nimi. Tá povaha bola strašne dôležitá aj pre ten hokej, viete? Ten pokoj, ten skratka, tá chladnokrvnosť, vedieť pravý čas, správne rozmýšľať. V roku 1965 sa Československo na majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji v Tampere stretlo s favorizovaným mužstvom Kanady. A ako strávil Vlado Dzurilla noc predtým? Vždy mal okolo seba kopu ľudí, ktorí boli veľkí kamarádi. A prišli tam nejakí emigranti, čo boli vo Fínsku. A poď s nami do baru. Tak bývali sme v takých malých drevených domkoch a strašne bolo v Tampere nasnežené. A tam sa otvárali také vyklopné okna boli a Vlado povedal, ty poď ideme, nás volajú, ideme do baru. Ja hovorím, Vlado, neblázni, však my na druhý deň máme zápas, čo si sa zbláznil? A on hovorí, poď ideme na nejaký ten drink, však nebudeme piť nejaký alkohol. Ja hovorím, ja nejdem, ja som sa bálil, ja poviem otvorene, on vyskočil cez to okno. Jak on bol mohutný, tak urobil v tom snehu, v tom závej, ktorý bol potiaľ takúto veľkú ryhu, vyšiel von a zmizol. Kontrola o pol 12. Hovorím, čo je, ako ospadlivý som sa robil. Kde je Dzurilla? Hovorím, ja neviem, však je tu spí. Ale kde spí? Otvorili okno a tam videli tú ryhu v tom snehu. Sa vráti, bolo ale pol tretej a ja mu hovorím, Vlado, bol tu kostka. No on hovorí, no a? Hovorím, ty si sa zbláznil. Však my zajtra hráme. Hovorí, ale čo to, jaké hráme? No a? No bol tu, však som nič nepil, chlapci, bolo dobré. Máš si ty somár so mňou ísť? Ja hovorím, no ďakujem pekne. A on kľudne spal, ráno ho zavolajú a hovoria mu, Vlado, počúvaj ma. Ty si kde bol? Hovorí, no nič, som bol s chlapcami. No a čo si hovorí, však ja som nepil, ja som pripravený nastúpiť. Nastúpil proti Kanade a zosmiešnil kanadské národné mužstvo. Vyhrali sme 8-0. Po exhibičnom výkone s Kanadou a na celých majstrovstvách sveta prišli ponuky zo zahraničia. Ja som bol pri tom. To není v žiadnej knihe, keď ho lámali Kanaďania, aby tam ostal. Mu núkali také sumy peňazí, o ktorých možno dnešní hráči by snívali. Takúto vec nikdy nenavrhol, že vieš čo, zajtra sa zbalíme a odídeme. Vlado zostal verný Slovanu a jedného dňa v roku 1968 sa oženil. Bol to televízny zápas a čo čert nechcel, hral sa v sobotu. Takže predsa prišlo k tomu, že Vlado posobávši riadne odišiel na štadión, odohral dve tretiny, nie jednu. A prišiel naspäť. Takže od prvého momentu som vedela, za koho som sa vydala. Môže sa taký populárny hokejom a školou zamestnaný chlapec aj oženiť? Zrejme môže, lebo Vlado Dzurilla je už otcom dvoch detí.
a koniec koncov vôbec sa neženil ako veľký hokejový brankár, ale iba tak normálne, ako iní jeho rovesníci. My sme mali s Vladom dve deti, dve céry a ja si myslím, že on bol to tretie dieťa, pretože on bol len pre zábavu, on bol nesmierne rád doma, on bol taký pohodový, samozrejme, to bolo na ňom vidieť už tak tou postavou macko, ale na druhej strane nebol na žiadne príkazy, zákazy. Proste on sa rád s deťmi bavil, ale nie nejako, aby niečo im zakazoval. Poznám ešte prípady, že niektoré ženy sú schopné spraviť z priemerného športovca vynikajúcich a zase z vynikajúcich špatných. Tak to tiež záleží aj na šťastí. Ja som zažil desiatky situácií, keď Zlatku vedel roztočiť, skutočne najedovať, dvíhala hlas, ale moja milovaná Zlatuška a tak ďalej. Prišiel z Moskvy na letište, ak vystupuje z Iliušina, lebo čo to bol, kričal zo schodov, tam ešte bako plno. Stará navar guláš, v tom Rusku som týždeň nežral. My spíme, ja som unavený, hovorím, ja by si ešte hodinku pospal. On ráno vstával skoro a vstane a začne sa holiť a naraz po holení si dáva na seba aftershave a začne si búchať po líci. Ja hovorím, mňa exploduje. A hovorím, Vlado, ale ten si tak, si to masíroval do tvare, ale tak hlučne, že som vstal a hovorím, Vlado, počkaj, ja ťa zabijem, ty. Ty si sa už úplne zbláznil, nevíš ešte pol hodinu v tej vstávaj, vstávaj, len ranné vtáče, dal do skáče, to bolo jeho, musel som vstávať. So Sovietským zväzom to boli vždy dramatické zápasy. Pamätné víťazstvo vychytal Vlado Dzurilla na olympiáde v Grenoble. Na našej striedačke všetko stojí a s napätím sleduje boj, ktorý sa odohráva v našej tretine. Kde je puk? Pod nami tam, kde si pred bránkovou čiarou, ale určite nie za ňou, pretože červené svetlo nesvieti. Celé hľadisko v tejto chvíli drží palce našim chlapcom. 4 sekundy, 3, 2, 1, koniec! Dobre vieme, čo sa v týchto chvíľach deje u nás doma, vážení diváci. Vyhrali sme 5-4 nad mužstvom Sovietskeho zväzu. Nastal čas radosti, veselosti. Po olympijských hrách prišli v 69. majstrovstvá sveta v Štokholme. Vlado Dzurilla opäť vychytal dve veľké víťazstvá nad zbornou. 2-0 a 4-3. Suchý. 1-0 vede Československo nad Sovietským svazem. Tak to doma dobře zažijte a znovu do boje. Napriek úspechu na majstrovstvách sveta doma v Slovane po 13 sezónach nebol vítaný. V tomto Slovane doma nie si prorokom. Dlho tu chytal, dlho tu bol kráľom, tým kráľom zostal. A oni začali ho z nepochopiteľných dôvodov, začali preferovať jeho kolegu a začali sa striedať v bráne. Raz on, raz ja, raz on a raz ja. On nerobil nejaké kulárne reči, ale úplne priamo sa opýtal v tom čase trénera, ktorý bol pán starší. A povedal, že nebude rozhodne sedieť na striedačke a že druhého brankára nebude robiť. Čiže sa cítil, že teda on tam patrí do tej brány. Vlado chcel odísť. To som vedel. Jeho srdečná záležitosť bolo Brno, lebo bolo blízko. Ja som mal asi 5-mesačnú pauzu, študijnú pauzu na Fakulte telesnej výchovy a šport. A Vlado v tej dobe ako 30-ročný prestúpil a odišiel do ZKL Brno. On v Brne vychytal, čo sa dalo. A samozrejme, že milý Vladko cestoval na majstrovstvá sveta, kde bol znova vyhlásený za najlepšieho brankára. A tu nám mali takýto dlhý nos v Slovane, pretože si až potom uvedomili, koho oni pustili znova preč. Chodievam už 4 roky do Brna. Ovšem, moja cesta je skoro každý deň späť do Bratislavy, aby som bol pri svojich devčatách. V Brne sa Vlado Dzurilla opäť dostáva do výbornej formy.
Z priemerného mužstva robí brankár Vladových kvalít obávaný tým aj pre bratislavský Slovan. Vracia sa do reprezentácie a v 76. v Katoviciach získava svoj druhý titul majstra sveta. V septembri prichádza celým svetom očakávaná konfrontácia s najlepšími profesionálmi z NHL. Kanadský pohár. Československo zúčastnilo prvýkrát a prvýkrát organizovaného kanadského poháru, čiže súťaže najlepších reprezentačných družstiev na svete. A kde sme v základnej skupine porazili a zase zásluhou Vlada Dzurillu. 1-0, výber najlepších profesionálov kanadských, teda reprezentačné družstvo Kanady, ale tých najlepších, aký existoval, lebo to bolo v septembri, kedy nebola ešte NHL, keď sa NHL nehrala. Proste to bolo cieľavedomá príprava na tento turnaj. Na začiatku turnaja chytal Holeček, ale došlo k zmene. Holeček, ktorý byl v podobné kvality a ktorý začal ten turnaj po 8 minútach, kdy dostal 2 góly, tak ho vymienili a od tej doby hral jenom Vlado. Prichádza vytúžený zápas s Kanadou. Vlado Dzurilla chce elegantne zacúvať do brány, ale padá na ľad. Montrealská hala Forum buráca smiechom. Iste netušia, čo v najbližších minútach čaká ich mužstvo. Na vlastné oči videl tento zápas a výkon Vlada Dzurillu aj jeho priateľ William Fischer. No to som v živote nezažil, čo s ním. Si predstavte, 18,000 divákov, profesionálni Kanady prehrajú s Československom 1-0 doma v Meke, v chráme ich montrealskom. Nahrnul sa kopa fotoreportérov do kabiny. A ten Vlado dostal prvú otázku, pán Dzurilla, čo bol váš ako najväčší zážitok v živote? A on ten, prepáčte, idiot, zahlasí. No, keď som sa oženil. Si predstavte tých novinárov, ktorí čakali, no, tento zápas. No, tak to horko ťažko to prehrtli. A druhú otázku, no, dobre, ale okrem toho, čo ešte? A on znova zahlasí, keď sa mi narodila moja prvá dcéra. On sa tešil skutočne, ako malý chlapec, on to prežíval úžasne, že on pokoril tú Kanadu, že teda na nulu vychytal dvakrát najlepší brankár. On im ukázal všetkým, že kto je. V 77. vo Viedni získal Vlado Dzurilla svoj tretí titul majstra sveta. Napriek tomu v Slovane ani v Brne domáci titul nikdy nezískal. Ako 38-ročný na sklonku svojej hráčskej kariéry s klubom SC Rizersee vyhral majstrovský titul v Nemecku. Tie prvé jednotlivé tréningy v Garmischu, keď Vlado Dzurilla chytal a tak ďalej, tak tí blázniví Nemci mu nevedeli dať gól. Neboli schopní. Ja som dokonca vyhrával stávky také, že po skončení tréningu sa prihlásili hráči, že ideme 5-krát samostatný nájazd na brankára. Ja hovorím, keď dáš z 5 nájazdov 2 góly Dzurillovi, tak ja platím párky teraz, hneď po tréningu. Som neprehral ani raz. Jednu vlastnosť mal veľmi takú, ktorú som ja poznal, naznačiť strelu a pustiť mu to jemne medzi nohy. A on tedy, keď bol v tom, aby to chcel chytiť, tak tedy mu to tam padlo. Ale o tom nikto nevedel. Preto on dlhé roky královal. A málo kedy, keď išiel sám a niekto mu chcel streliť medzi nohy, ne, toto chytil. Vlado Dzurilla sa stal známym a obľúbeným brankárom. Bolo len logické, že po skončení aktívnej hráčskej kariéry pokračoval ako tréner. To tak nejako spontánne prešlo na trénovanie. To znamená, že nejako on si neuvedomoval. Myslím si, že on už bol aj unavený. Veď on hral skutočne hokej do 40 rokov, čo už dnes sa ani, myslím, nestáva. Takže on to zobral ako samozrejme, že pokračoval v trénovaní.
Urobil si trénerskú kvalifikáciu, vycestoval do zahraničia, bol trénerom vo Švajčiarsku, ale hlavne v Nemecku. Žijem s hokejom, mám hokej veľmi rád. Bohužiaľ, v posledné dva roky som doma menej, pretože moja pracovná povinnosť je inde, ale samozrejme, že sledujem dianie v hokeji u nás. Stále mi rozprával, že keď ma na budúce uvidí, tak že mi zviaže ruky o nohy, pretože sa bál, že zlietnem na tom mlade, že som taký rozhádzaný. Takže vlastne učil ma, ako sa má chytať a jak robiť tie správne pohyby. Ten štýl vlastne, to už teraz sa chytá úplne inak. Tam už asi by som si nemal čo zobrať z toho štýlu, tam sa úplne inak chytalo, ale neskôr zaujalo na ňom tie charakterové vlastnosti, aký bol človek, ako sa stále usmieval, ako mal vplyv na ľudí s tou dobrou náladou. To vlastne vo mne viac utkvelo, pretože predsa len ja som ho chytať nemohol vidieť, pretože keď som sa ja narodil, on končil. Profesionálny život je takový, že človek hraje na smlouvu a pro peníze a vydržať zdraví a vydržať co nejdéle. Ale pak tá kariéra je ovlivnená taky rozhodnutím manažmentu, ktorý proste den ze dne řekne, že je konec a človek je úplne niekde zase inde, takže tam ten stres je hlavne u hráčov staršieho veku, pak sa to projevuje taky. Niekoľko dní pred náhlou smrťou absolvoval Vlado Dzurilla v Nemecku lekárske vyšetrenie. Nič nenasvedčovalo tomu, že jeho život sa onedlho skončí. Kdy na jari robili také skúšky zdravotné hráčom, aj tréneri sa toho zúčastnili. A on mi vtedy povedal, že ale Zlatka, že on má takú kondíciu a krvný obraz, ako mal, povedal vy Kleinskind. Takže vôbec žiadne príznaky, nič. No to, v tom je to zákerné. Išiel po Kvačalove, ak bola pumpa, tam bývali rodičia. A naraz vidím chlapa, že zaberal celú ulicu. Vlado mal 135 kg mala. Strašne silný. Troška nižšie, hovorím, Vlado, čo ti tak chutí? A strašne bol silný. Špičkový športovec sa musí stále hýbať. Do konca života. Viete, tá zväčšená ľavá komora, srdca, jednoducho, vyžaduješ svoj tréning stále. Ten bol Zátopek, bol Kúc, Zátopek sa dožil vysoké veku a celý čas behal. Ten Kúc, veľký ruský bežec, takisto na 5000 km, pribral asi 30-40 alebo koľko kilogramov, 5 rokov potom zomrel. Ja si myslím, že veľký podiel na tých jeho veciach, čo aj mal aj všetko, to bola taká určitá, to, že v sebe to dusil. Tlmenie vonkajších prejavov v sebe je takisto stres. To isté, keď sa rozčuluje. Môže ešte lepšie sa rozčuliť, ako to držať sebe. Nefajčí, ale vieš, cigara, však to nič nie je, čo cigara to je. To nie je cigara, to si zabavte mraz, začas a tak ďalej. Ale som mu o tej nadváhe, že trošku už špecialistvo váho by mal. Ale Vilko, prosím ťa, čo má? Ja mám ženu, mám deti, mám sa dobre a ja ich milujem. A ja ich milujem, ja ich mám rád. Skrát toho vyhovára sa, ale viete, takým spôsobom, že veľakrát, keď takéto niečo rozprávam iným ľuďom z inou povahou, tak ty sa spolu trošku tak urazia, nahnevajú, alebo polemizujú so mňou. A oni, čo nejak ženu odbil aj mňa. Ale Vilko, prosím ťa. To bola jeho odpoveď. Ešte 4 dní pred smrťou, keď odchádzal do Düsseldorfu, tak to ma chytil za líce, to bolo jeho. Chytil ma a hovorí, tlstý si, nemáš formu. Žiletka, nemáš formu. Joži, ty, toto není u teba. To byl absolutní šok a hodně jsem se zamýšlel, o čem ten život je. Je to veľmi strašné, že som to musela prežiť. Najlepší slovenský brankár v histórii ľadového hokeja, trojnásobný majster sveta Vladimír Dzurilla, Macinko, tak ako ho volali spoluhráči, vyžaroval v bráne nevídaný pokoj. A to, ako vedel zachytať proti Kanade, je nezabudnutelné. Vladimír Dzurilla zomrel 27. júla 1995 v Düsseldorfe na následky srdcového infarktu. Ako žil pokojne, tak zrejme aj ja ako chirurg trošku o tej smrti možno mám právo rozprávať, tak aj pokojne možno zomrel. Zomrel v posteli, v kľude, v pokojne sa asi netrápil. Ak existuje aká taká spravodlivosť, lebo smrť je beštia, ja ju nemám rád. A je rozdiel sa trápiť mesiace v bolestiach a mať problémy a je rozdiel zaspať, nevedieť. Thank you.
Máme dve vnúčky, u tej staršej, ale konečne Vlado Dzurilla má aj vnuka. Tak ja už pevne verím, že snáď v Jakubovi nájdeme pokračovateľa po dedovi. Ale začínala sezóna, tak odtedy som vlastne začal nosiť 25-ku. Ja viem, že on mal jedničku, ale v Brne mal 25-ku a ja som mal zrovna ten plagák doma, ktorý, kde mal 25-ku, tak som si povedal, že budem nosiť 25-ku vlastne ako mladý chlapec proste podľa svojho vzoru nejakého, tak doteraz si to držím aj v Pardubiciach, aj v reprezentácii.